Takže ešte raz skúška echo mikrofónu, takže toto je klasický hlas bez echa. Teraz tam mám také prevádzkové echo, také trošku, také primerané, aké by mohlo byť. Tak a teraz tam mám maximálne echo, tak a ešte môžem meniť potenciometrom. Okay, now I'm going to be in. Okay, now I'm going to be in.